Chceme sa na tomto trhu uplatniť s vecami, ktoré zatiaľ iné firmy neponúkajú, byť odlišní a tá odlišnosť je predovšetkým v tom, že chceme ponúkať drevostavby, ktoré majú svoj štýl, majú svojho ducha. Práca s drevom nás výrazne oslovila, pretože práca s drevom je niečo krásne, ktoré je kus prírody, je kus relaxu, je kus oddychu a preto sme našu orientáciu firmy zamerali na postupné spracovanie od záhradných chatiek cez veľké chaty až po drevodomy. ...20 rokov sa venujem práci s drevom. Drevostavby, to bol vždy môj cieľ. K tomu však bolo treba vytvoriť technologické zázemie, kvalifikovaných spolupracovníkov, ktorí dokážu zvládnuť, pretože drevostavba je vrchol práce s drevom. Vytvorili sme kolektív mladých, vysoko vzdelaných ľudí, ktorí majú entuziazmus a sú zanietení. Môžem povedať, že týchto 20 ľudí, ktorí sa venujú drevostavbám, sú skutočne ľudia, na ktorých sa môžem spoľahnúť a spokojnosť zákazníka je aj ich potešením. Zrubové domy BPP ponúkajú vlastný komfort pre moderné zrubové domy. Obrovskou výhodou našich zrubových stavieb je to, že eliminujeme mokré procesy. To znamená, že keď my v stredu dokončíme stavbu, odovzdáme kľúče zákazníkovi, cez víkend tam už môžu tráviť čas s rodinou.